Takže čaute a vítajte u takého malého tutoriálika, jak si spraviť intro na kanál. Takže napíšete si takéto, sa to volá, že Animoto, tak toto si napíšete, animoto.com. To dáme do popisku, ten odkaz na toto. To je fakt len tak zrýchla. A dúfam, že olajkujete ten Bedwars, čo sa nám tak vydaril na kamarátovom kanáli. Takže tuto máte také, že tuto proste máte, dáte, že account, tuto. Sa musíte normálne prihlásiť. Normálne to dáte, ja sa odhlasím, ja už som ako prihlásený. Takže tuto máte takéto napísané, toto. Takže vy si kliknete na login, či sign up, vy si na toto kliknete. Lebo sa normálne prihlásite nejako. Tuto napríklad toto dám nejaké heslo. Tuto napríklad meno a tuto napíšete a tuto si vyberete napríklad Otter, dáte Start Trial. Ja už som prihlásený, takže už mi to takto nedá. Dobre. Toto heslo teda, dáte sign up. Teraz vám otvorí takéto. Chvíľu počkám, keď sa mi to načíta. Otvorí sa vám to takéto sa vám niečo otvorí a toto si vyberete, aký chcete štýl, ale nemusíte si to vybrať. Dáte create, dáte vytvoriť, normálne. Ja som si žiadny ešte, ja som si normálne air dal, toto som si dal. Nikdy, dobre. Takéto normálne máte. Tuto dáte, že create video, vytvoriť video. Počkáte chvíľu. Takto sa to začne načítavať. Chvíľu počkám. Takže skip. Takže tuto máte taký ako keby, čo by som to nazval, taký obrázok. Tuto si dáte, že add another song. Tuto si môžete dať, tuto keď kliknete, čakajte. Tuto si môžete vybrať, akú chcete hudbu. Ja si napríklad dám toto. Ja si vyberiem takúto select. Pridáme napríklad, čo by som tam pridal. Napíšte toto, tak to napíšete. Niečo napríklad Games TV. A tu si napíšete uvádza. Teraz si čo LP. Dáte save. Tuto si napríklad dáte nejaký obrázok, môžete pridať. Obrázok som povedal. Tuto odstránim, to je potrebujem, tuto si takto dáte toto. A tu dáte upload pictures and video. A tu si vyberete napríklad takýto nejaký obrázok. Tu sa vám to načíta. Tu je napísané koľko. To bude ešte chvíľu. Dobre. Hotovo. A tuto si dáte normálne produs. Tu si napíšete, čo tam chcete mať napísané. To je jedno už. Dáte finish. Napíšete, čo ja viem. Túto video. To je jedno, si to proste takto napíšem. Dajte please wait. To vytvára. A toto jednoducho dáte, takto kliknite YouTube a potom sa to odošle na YouTube. Ale ja to už na YouTube nebudem posielať, takže to vypnem settings. Vypnem to, dobre, hotovo. Takže ďakujem, že ste si pozreli tutoriál a čus.
ahojte a uvidíme sa u ďalšieho tutoriálu. Čau!